Druhý konštantínopolský koncil vyvracia Františkových obhajcov ohľade automatického oddelenia od cirkvi. Zo stránky vaticancatolic.com Most Holy Family Monastery citujem: V našom nedávnom videu o pápežovi Vigiliusovi sme citovali túto pase z 3. zasadnutia Konštantínopolského koncilu v roku 553. Druhý konštantínopolský koncil, zasadnutie 3, 553, citujem: Svätej katolíckej a apoštolskej cirkvi Božej. Ak sa niekto oddelí od jej spoločenstva zastávaním protichodných názorov, taká osoba, keďže sa odsudzuje pravovernej viere a priraďuje sa k heretikom, je právom odsúdená a prekliatá Božou cirkvou. Koniec citácie. Koncil jasne učí, že ľudia sú oddelení od cirkvi zastávaním opačných názorov. To isté učil aj Florenský koncil, pápež Leo XIII a podobne. Tento úryvok z druhého koncilu Konštantínopolu 553 vyvracia obrancov sekty druhého vatikánskeho koncilu, ktorí tvrdia, že v úvodzovkách iba zastávanie presvedčenia, ktoré je v rozpore s katolickým učením, neoddeluje človeka od cirkvi, ale že musí tam byť deklarácia od cirkevnej autority. Opäť však sú v rozpore s učením cirkví. Poďme si teraz prebrať situáciu ohľade pápeža Vigilia a známuto kontroverziu ohľade 3 kapitol. Druhý koncil Konštantínopolu upodozrieval pápeža Vigilia v istej chvíli z herezy a odmietol mať s ním a zastávať jedno spoločenstvo a zdieľať príjmanie. Pokladali pápežský stolic vtedy za voľný a mysleli si, že pápež prišiel o svoj úrad. Pápež Vigilius v tom čase mal osobné dôvody, prečo sa nenechal v kontroverzii ohľade 3 kapitol sprvu vtedy dotlačiť svojimi odporcami k priamému odsúdeniu herez niektorých účastníkov kontroverzie ohľade zmienených heretických 3 kapitol. 3 heretické kapitoly, každá z nich učila v istej forme odsúdenú herezu nestorianizmu. Nestorianizmus bola hereza, ktorá napadala skutočnú identitu Ježiša Krista ako jednu osobu a Pána Boha, a ona hereza napadala a spochybňovala Pani Máriu ako Matku Božiu. Nestorius bol biskup v 5. storočí, ktorý hlásal oné herezy, ktoré ničili základ viery v Ježiša Krista, Syna Božieho. Nestorius mal niekoľko zástancov a obhajcov. V období Chalcedonu, to je 5. storočie, vznikli teda série heretických listov a diel, ktoré rôznymi spôsobmi hlásali a bránili herezu Nestoria, medzi ktoré patrili aj zmienené 3 kapitoly. Záležitosť s pápežom Vigiliusom je tak trocha komplikovaná a kebyže ju mám dopodrobná a úplne celú vysvetliť, presáhol by to rámec tohto videa. Ponasnažím sa však vysvetliť k rozporu a hlavné momenty. Hlavnou a najznámejšou udalosťou celého sporu bolo, že sprvu celý snem, to je druhý konštantínopolský snem, 6. storočie, odsúdil pápeža Vigilia ako heretika, pretože ho podozrievali z napomáhania a bránenia herez 3 heretických kapitol. Už tu bádame tradičné počínanie a katolickú zásadu účastníkov koncilu, zakotvenú v Galaťanom 1.8-9 a v druhom liste Jána 1.10, že s tými, čo prinášajú falošné učenie, nemôžeme tvoriť jedno spoločenstvo a musíme sa ich strániť. Táto zásada však platí aj pre dnes a je mimoriadne dôležité ju si pripomenúť. Druhý konštantínopolský snem však a ľudia na ňom boli fakticky v omyle. Pápež Vigilius nebol heretikom. Pápež Vigilius mal z jeho strany vtedy celkom oprávnený a pádny dôvod, prečo vyčkával a pristupoval k 3 kapitolám až príliš opatrne, čo mnohí ľudia vtedy nepochopili. Totiž dvaja z autorov sa vzdali svojich bludov a vyznali pravú vieru na záver predošlého koncilu a boli zjednotení s oným chalcedonským koncilom. Obaja boli už po smrti dlhšiu dobu, v podstate celé storočie, konkrétne Theodor z Mapsuesty a Theodorec z Cyrusu. Teda pápež Vigilius nechcel dodatočným napadaním herez ohľade nestorianizmu pri oboch akoby podrývať záver Chalcedonu. Podobný prípad nastal aj v prípade Ibasa, ktorý bol posúdený hodný svojho biskupstva a vyznal vieru v 10. zasadnutí Chalcedonského koncilu. List Ibasa heretikovi Márimu Perskému bol tiež označovaný slovami ako, citujem, list pripisovaný Ibasovi. Čiže nebolo 100% neisté, že Ibas bol autorom tohto listu. Tak sa k tomu pristupovalo. Samozrejme, daný list bol heretický. Pápež Vigilius tak chcel brániť teda osoby, ktoré vyznali na konci svoju vieru a chcel chrániť integritu Chalcedonského koncilu. Nechcel brániť herézy 3 kapitol. Avšak pápež Vigilius bol vtedy tlačený cisárom Justinianom, ktorý sa domáhal, aby 3 kapitoly boli slávnostne a ním zvolaným koncilom zavrhnuté. Príliš veľkú angažovanosť cisára však a tlačenie na vec bral v tom momente pápež Vigilius ako pokus sekulárnej moci prikazovať cirkevnej moci, čo však nemôže byť. A nie je to samozrejme podľa katolického učenia dovolené. Cirkevná autorita je nadradená svetskej moci. To je stále a nemenné katolické učenie. Cisár Justinian I a jeho muži nevhodne a dehonestujúco pápeža v istej chvíli zatkli.
a vyviekli ho dokonca nohami od oltára. Toto dehonestujúce zaobchádzanie s pápežom sa nezaoblišilo bez odsúdenia. Tieto všetky vzájomné spory vyústili do mnohých roztržok, sporov a exkomunikácií. Vigiliusové váhanie si ľudia vysvetľovali ako priklánenie sa na stranu heretikov. Pápež Vigilius sa snažil brániť princíp, že svetská moc sa nesmie ponášať nad moc cirkevnú, ktorá je podľa neomylného katolického lomeno Kristovo učenia mocou nadradenou. A taktiež pápež postupoval opatrne s ohľadom na integritu Chalcedonského koncilu. Pápež Vigilius si svoje chybné počínanie však a váhanie po určitej dobe už, keď už to bolo neudržateľné, uvedomil a roztržky boli nakoniec ukončené sériou jeho dogmatických listov, sériou ospravedlnení zo strany mnohých biskupov, ktorí sa prikláňali na cisárovú stranu, a sériou náprav zvolaného 2. Konštantinopolského koncilu. Vo svojom dogmatickom liste 8. decembra 553, druhom liste Eutychiovi Konštantinopolu, pápež Vigilius dáva za vinu diablovi, oné rozbroje. Pápež Vigilius potom jednotlivé hlavné herézy vymenováva a slávnostne zavrhuje. Ku koncu tiež pripúšťa a v podstate bráni zásadu otcov, ktorí odmietajú byť v spoločenstve s niekým, u ktorého je vážne podozrenie vyznávania heres a vyznávania neortodoxnej viery. Hoc ako bolo povedané, pravda, že v danej chvíli koncil samozrejme fakticky mylne postupoval. Pápež Vigilius nebol heretik. Pápež Vigilius ešte raz chcel byť opatrný a brániť integritu Chalcedonu a pápežského úradu z oči voči preangažovanému cisárovi Justinianovi. Ale nebol heretikom a nebránil 3 kapitoly, tak ako si mnohí v danej chvíli milo nemysleli a zastávali. Druhý list Vigilia Eutakiovi Konštantinopolu 8. december 1553 citujem: Vigilius svojmu milovanému bratovi Eutychiovi, nik si nie je nevedomý škandálov, ktoré nepriateľ ľudskej rasy, to je diabol, vyvolal po celom svete takým spôsobom s jeho zlým úmyslom, že vezmu z každého človeka, ktorý bol horlivý, akýmkoľvek spôsobom, vzal naplniť svoje vlastné želanie, prevrátiť Božiu cirkev po celom svete. Človeka prinútil vymýšľať rôzne veci v rozprávaní alebo písaní nielen vo svojom vlastnom mene, ale aj v našom mene a v mene iných, až do takej miery, že sa pokúšal machináciami ich takej skazenej vynaliezavosti oddeliť nás dvoch, ktorí sídlia s našimi bratmi a spolubratmi biskupmi v cisárskom meste a ktorí zachovávajú 4 s nimi s rovnakou úctou a bezúhodne zotrvávajú v jednej a tej istej viere týchto 4 snemov. Výsledkom čoho je, že by sme my, ktorí sme boli a súhlasíme nad jedinou vierou, zavreli bratskú lásku a dali sa zviesť do nezhody. Ale pretože Kristus, náš Boh, ktorý je pravým svetlom, ktorého tma nepochopí, odstránil z našej mysle všetok zmetok a privolal všeobecnú cirkev k pokoju, výsledkom čoho je, že skrze Pánovo zjavenie a skúmanie pravdy, to, čo sme potrebovali definovať, sa spásenosť splnilo. Preto nech celé vaše bratstvo vie, že 4 koncily, teda Nikajský, Konštantinopolský, Efeský, 1. a Chalcedonský, spolu s našimi bratmi vo všetkých ohľadoch príjmame a ctíme si s Božnou myslou a jednomyselne zastávame. A akýkoľvek ľudia nenasledujú tie isté sväté snemy vo všetkom, čo oni definovali o svätej viere, usudzujeme, že nemajú žiadnu účasť na spoločenstve svätej a katolíckej cirkvi. Preto želáme si, aby vaše bratstvo bolo si vedomé toho, čo sme urobili. Dáme vám najavo týmto listom, keďže nikto nemôže pochybovať o diskusii o 3 kapitolách, teda o Teodorovi, ktorý bol kedysi biskupom v Mapsuesti, a jeho spisoch, tiež spisok Teodoreta a list, o ktorom sa hovorí, že ho napísal iba z Marimu Perskému, či o nezhode v konaní a písaní tých istých kapitulov. Koniec citácie. Následne nižšie v liste Vigilius vymenováva herezy 3 kapitol a zavrhuje ich. A na záver dodáva, citujem, čokoľvek som urobil ja alebo iný na obranu vyššie uvedených 3 kapitol, rušíme autoritou nášho súčasného listu. Pokiaľ ide o všetky rúhania, ktoré sme vložili vyššie, to je z Teodora, Teodoreta a podobne, nech sa v univerzálnej cirkvi nestane, že niekto bude tvrdiť, že uvedené 4 snemy alebo jeden z nich ich prijal, či prijali tých, čo takéto zásady zastávali alebo sa nimi riadili. Keďže je preukázané, že spomínaní svätí otcovia a najmä svätý Chalcedonský koncil neprijali nikoho, koho bolo podozrenie, lež toho, kto odmietol rúhania uvedené vyššie alebo podobné, alebo kacierstva, z ktorých bol podozrivý, alebo poprel a odsudil rúhania, pre ktoré bol v podozrení. Koniec citácie. Mimochodom, v máji 2023 protipápež František dedikoval kopským úvodzovkách ortodoxným, ktorí odmietajú Chalcedon, teda oni ani nezaverujú nestorianizmus, deň v kalendári na slávenie ich v úvodzovkách martyrstva, čo je samozrejme hereza. Odporuje to učeniu Florenského koncilu, že tí, čo vylejú krv pre meno Krista a nie sú katolíkmi, nemôžu byť spasení. A samozrejme to popiera v tomto videu preberaný 2. Konštantinopolský koncil.
Čiže protipápež František a jeho sekta považuje za mártyrov ľudí, čo popierajú, že Mária je Matkou Božou. Zamyslite sa nad tým. A podobné kacierstva a prehlásenia odpadlík protipápež František urobil aj s ohľadom na iné falošné náboženstva, ako je islám alebo židovstvo a podobne. Ešte raz, dogmatický list pápeža Vigilia. Nech sa v univerzálnej cirkvi nestane, že niekto bude tvrdiť, že uvedené 4 snemy alebo jeden z nich ich prijal. Či prijali tých, čo takéto zásady zastávali alebo sa nimi riadili, keďže je preukázané, že spomínaní svätí otcovia a najmä svätý Chalcedonský koncil neprijali nikoho, u koho bolo podozrenie, lež toho, kto odmietol rúhania uvedené vyššie alebo podobné, alebo kacierstva, z ktorých bol podozrivý, alebo poprel a odsudil rúhania, pre ktoré bol v podozrení. Koniec citácie. Teda pápež Vigilius spomína onú zásadu, že u tých, u ktorých bolo vážne podozrenie z herézy, s nimi svätí otcovia neboli v príjmaní. Rozumej, nepovažovali daného človeka za člena katolického spoločenstva alebo katolíckej cirkvi. Pozornému človeku by malo hneď dôjsť, čo to znamená pre rôznych aktérov odpadlíctva po druhom Vatikánskom koncile, ktorí zrovnávajú a dávajú naroveň falošné náboženstva od diabla s Kristovým náboženstvom, to je s tradičným katolicizmom, ktorí rôzne chvália falošné náboženstva ako islám a židovstvo a vyjadrujú im slovami alebo činmi rešpekt, ktorým však samozrejme nenáleží. Keďže už prvé 4 koncily rôzne definovali základné pravdy viery, ako napríklad vyznanie viery, dogmy o cirkvi, dogmy o Svätej Trojici, Duchu Svetom, ale aj rôzne kristologické dogmy, teda pravdy o druhej osobe zo Svätej Trojice, o osobe Ježiša Krista, či identite Ježiša Krista, to je pravdy o vtelení, božstve Ježiša Krista, že Ježiš Kristus je skutočný Boh a skutočný človek v jednej osobe, že je Pán a Boh a Syn Boží, čo sú pravdy, ktoré sú katolíci povinní vyznávať a držať sa ich, tak keďže falošné náboženstva, ako sú islám či židovské náboženstvo, ktoré rôznymi spôsobmi tieto pravdy z prvých 4 snemov popierajú a sú schvaľované druhovatikánskymi heretickými aktérmi a protipápežmi, vis-a-vis ich falošný ekumenizmus a rôzne prejavy, tak je nad slnko jasné ľuďom, ktorí sú úprimní a majú fidelitu ku Kristovi a jeho náboženstvu, aj z očí voči dogmatickému listu Vigilia, ktorý hovorí, že otcovia nezdieľajú spoločenstvo s tými, čo nevyznávajú vieru prvých 4 snemov, tak je ešte raz nad slnko jasné, že to pre aktérov podruho vatikánskeho odpadlistva a falošného ekumenizmu znamená len jediné, že podruho vatikánsky heretici a falošní ekumenici sú mimo cirkvi a nezdieľajú s kresťanmi, to jest katolíkmi, jedno spoločenstvo. Toto je dogmatické katolické učenie. Ešte raz to zopakujem a zjednoduším. Je kresťanskou zásadou, neomylným katolíckym učením a pravidlom viery všetkých otcov, ktoré vidíme v dogmatickom liste pápeža Vigilia, nezdieľať spoločenstvo s heretikmi, či s tými, ktorí neuznávajú prvé 4 koncily, alebo tými, ktorí odmietajú zavrhnúť herézy. A keďže islám a židovstvo odmietajú zhodne Ježiša Krista ako Pána Boha, tak v zásade odmietajú prvé 4 snemy cirkvi. A keďže podruho vatikánsky aktéri a protipápeži vychváľujú proti kristovské náboženstva a podieľajú sa na falošnom ekumenizme, tak v zásade odmietajú prvé 4 snemy, jednoznačne. A o takých ľuďoch nám dogmatický list Vigilia hovorí, že sú mimo katolického spoločenstva. A druhý Konštantinopolský koncil nám hovorí, že sa pripájajú k heretikom. Dogmatický list Vigilia nám hovorí, že otcovia neprijali medzi seba tých, čo odmietali prvé 4 snemy. To isté majú ľudia povinnosť urobiť aj z očí voči heretikom po druhom Vatikánskom koncile. Nestačí len kritizovať Františka. Je nevyhnutné pre fidelitu k viere a Ježišovi a cirkvi a skutočne pre záchranu svojej duše odmietnúť ho ako nekresťanského kaciera, nečlena cirkvi a proti pápeža. Lebo v momente, ako poviete, že je pápežom, hovoríte, že je členom cirkvi, čo odporuje pravidlu viery otcov a rôznym dogmám, či už o jednote cirkvi, alebo dogmám, že cirkevné spoločenstvo netvoria heretici. František je odpadlý protipápež a heretik, a heretikom a protipápežom je každý jeden pokoncilový uzurpátor, pretože je preukazateľné, že títo sú heretici, ktorí odporujú vyznaniu kresťanskej viery. Bodka. Mimochodom, Chalcedonský koncil vyznal, že Pani Mária je Matka Božia, čož židovstvo a islám odmieta, a keďže podruhovatikánsky uzurpátori vychvaľujú tieto falošné náboženstva, tak je jasné, že odmietajú Chalcedonský koncil pre tých, ktorí sú úprimní v sebe. Ešte raz dogmatický list Vigilia, citujem.
keďže je preukázané, že spomínaní svätí otcovia a najmä svätý Chalcedonský koncil neprijali nikoho, u koho by bolo podozrenie lež toho, kto odmietol rúhania uvedené vyššie alebo podobné, alebo kacírstva, z ktorých bol podozrivý alebo poprel a odsúdil rúhania, pre ktoré bol v podozrení. Koniec citácie. Samozrejme podruhovatikánsky odpadlíci nie sú len v podozrení. Sú to jasní odpadlíci od viery a praktizovatelia falošného náboženstva. Pre viac pozrite si bližšie informácie o podruhovatikánskom odpadlíctve na vatikankatolicky.com a tradičnekatolik.sk aj s radami a postupom, čo treba robiť, preto ako vyznať pravú vieru a stať sa tradičným katolíkom. Pre spásu treba byť katolíkom, a to tradičným katolíkom. Podruhovatikánske odpadlíctvo samozrejme nevyvracia dogmu o pápežstve, taktiež nepotiera katolícku cirkev. Podruhovatikánsky lídri boli uzurpátori a antipápeži. Aba naopak, katolícka cirkev a pápežstvo je potvrdené, to pretože je pravdivé, pretože dogma o pápežstve je skutočne Kristovo učenie. Skutočný pápež je zjednocovateľom v jednej viere. Je skutočne tiež pozoruhodné, že tak ako cisár Justinian I, tak aj druhý Konštantinopolský koncil uznával pápežský primát a vyžadovali pápežskú pečiatku. Domáhali sa jej pre uzavretie koncilu. Každý oficiálny ekumenický koncil katolíckej cirkvi v histórii má ono schválenie katolíckym pápežom. Druhý vatikánsky, lúpežný, podvodný a heretický koncil ju nemá, pretože bol schválený antipápežom a podvodníkom a učil mnohé herezy proti katolíckej viere. Na záver ešte raz akty z druhého Konštantinopolského koncilu. Akty Konštantinopolského snemu z roku 553 citujem: Preto, keďže toto ortodoxné vyznanie viery sa udržiava a vyznáva vo svätej katolíckej apoštolskej cirkvi Božej, ak sa niekto odlúči od jej viery zastávaním protichodných názorov, je taký človek, keďže sa odcudzil pravovejnej viere a pripočítal k heretikom, spravodlivo odsudený a prekliatý svetou Božou cirkvou. Koniec citácie. Zvýraznené slovo viera je text v gréckej verzii aktov koncilu roku 649, ktorú som teraz prečítal. V latinčine 553 aj 649 má slovo príjmanie. Poznámka, alebo inak pre slovenský jazyk, spoločenstvo. Spoločenstvo alebo príjmanie. Spoločenstvo alebo vzájomné príjmanie. Teda autoritatívne a nadradené znenie je, citujem, ak sa niekto oddelí od jej spoločenstva zastávaním protichodných názorov, taká osoba, keďže sa odsudzuje pravovernej viere a priraďuje sa k heretikom, je právom odsudená a prekliatá Božou cirkvou. Koniec citácie. To dokazuje, že všetci starí otcovia tvrdili, že hereza oddeluje človeka od cirkvi Kristovej. To znamená tvrdošinné pochybovanie o navrhovanom článku viery alebo popieranie základných tajomstiev viery a automaticky oddeluje človeka od Kristovho spoločenstva, katolíckej cirkvi. To teda dokazuje, že sedevakantisti majú pravdu. Nie sme heretici, či protestanti a nie sme schizmatici, ale sme jednoducho ľudia, čo nasledujú to, čo cirkev vždy zastávala. Ďalej pre tých, čo hovoria, že sme schizmatici, uvažte, že František dal schizmatikom kalendárny deň v roku, kedy sa majú celebrovať ich v úvodzovkách martíri, a František takisto zavrhuje obracanie schizmatikov na katolícku vieru a nazýva to jedom a ťažkým hriechom. Non è lecito convincere della tua fede. Il proselitismo è il veleno più forte contro il cammino ecumenico. ¿Voy a convencer a otro que se haga católico? No, no, no. C'è un grosso peccato contro l'ecumenismo. და არის ძალიან დიდი ცოდვა ეკუმენიზმის წინააღმდეგ. Il proselitismo. ამას ქვია პროზელიტიზმი. Mai si deve fare proselitismo con gli ortodossi. František je odpadlý protipápež a notorický heretik, ktorý ďaleko presahuje akékoľvek podozrenie. Veľké odpadlistvo na konci vekov bolo prorokované, ako i protipolná cirkev na konci vekov v zjavení Jána. Svätý Robert Bellarmine, De Romano Pontifice, 2. kniha, 30. kapitola. Pápež, ktorý je zjavným heretikom, automaticky, latinský per se, v preklade, samo o sebe, alebo v zmysle zákona, prestáva byť pápežom a hlavou, rovnako ako automaticky prestáva byť kresťanom a členom cirkví. Preto ho môže cirkev súdiť a trestať. Toto je učenie všetkých starých otcov, ktorí učia, že zjavní heretici okamžite strácajú všetku jurisdikciu. Pápež Pavol IV. Cum ex apostolatus officia 15. február 1559 ex cathedra, citujem,
Pre prípad, že by nás postihlo, že by sme na svetom mieste videli ohavnosť spustošenia, o ktorej hovoril prorok Daniel, ustanovujeme, určujeme, nariadujeme a definujeme, že ak niekedy vyjde najavo, že nejaký biskup sa pred svojim povýšením či už na kardinála alebo rímskeho pápeža odklonil od katolíckej viery alebo upadol do nejakej herezy, povýšenie, aj keby malo byť súhlasné s jednomyselným súhlasom všetkých kardinálov, je nulitné a neplatné.